Dobré ránko, ďalší deň pred nami. Sme po raňajkách celý nachystaní. Chceme si dneska pozrieť inú nejakú pláž. Našiel som tam nejakú pláž menom Glyfida či Glafida, neviem čo to je. Je tu fakt, že problém nájsť nejakú peknú, čistú pláž. Proste aspoň nejakú pláž, ktorá by bola zdarma. Väčšinou všetky pekné pláže, čo sú tu, všetko je platené. A v podstate ja teraz, keď tak rozmýšľam, tak ja som vám v podstate ešte neukázal ani hotel. Sú tu hotely takéto, dva výťahy, čo je totálna kravina. S jedným tlačítkom si privolávať obidva výťahy, čo je veľmi chaotické. A výťahy vo vnútri sú veľmi malé. Šlo. Niekto tu nastupuje. To nemyslíš vážne? Ale toto sa vám stáva na bežnom poriadku, proste takto chodíte s výťahom ako čurak. Pretože s jedným tlačítkom privolávate dva výťahy. Bolo také jedno chladená fajná. Hej? Buď môžete ísť dole výťahom, ako sme prišli, alebo jednoducho iba zojdete dole po takýchto pekných schodíkoch na recepciu dole. Majú tu celkom úplne že pohode ceny. V meste napríklad pýtajú za pizzu 10 až 15 eur. Tuto dáte za pizzu 8 eur, čo je úplne fajn. Pivo v meste kúpite za 5 až 5,50, tu ho majú za 4 eur. Ukážem vám jednu zaujímavú vec, čo som tu včera objavil. Na recepcii je tu normálne takáto budka, kde naskenujete QR kód a môžete si normálne odtiaľ zobrať powerbanku. Čo poďme to vyskúšať, že čo to spraví. Údajne by to malo byť zdarma. Aha, takže zase v podstate si musíte stiahnuť nejakú aplikáciu. A to sa mi určite nechce. Ale tu máte normálne máte napísané, že je 24 hodín free. Neviem, či je to prvých 24 hodín, že máte to free. Taký východík z hotela. Po Atenách strašne často jazdia takéto taxiky. Úplne normálne, fajnové Mercedesy, úplne takéto tu chodia samé Škodovky. Po väčšine sú to všetko RS-ové Octavie. Toto je náš hotel. Toto vedľa je hneď proste policajná stanica. Čo je úplne zaujímavé. Nejdete. Môžete vidieť, hore sú balkóny. A rovno je pod nami policajná stanica, čo je relatívne fajn. Na metro proste iba prejdete krátkou takouto jednou smrdlavou uličkou. A hneď tuto hore na konci je metrostanica Omonia. Ale to... Aha, kurvy. Fuj, ty... Tuto je ďalšia divesa kuchni. Presne toto sme včera boli na balkóne, ja neviem, skoro do rána do 1. A normálne, keď sa človek díval z balkóna, tak sa tu hemžili dole kurvy po tých uliciach. Ale táto oblasť je strašne veľa plná feťakov a kuriev. Keď idete ráno, tak tie metrá sú proste relatívne prázdne. Ako náhle už idete večer alebo po obede, tak to býva všetko preplnené. Tiež sa záleží od toho, či je to nejaká prestupová stanica, alebo fakt, že nejaká centrálna, inak to býva v pohode. Tak pardon ľudia, troška som vám klamal, no. Trošku málo ľudí tu proste ide, no. My išli z Omonie a ideme vlastne na tento Neos Cosmos. Tam budeme prestupovať na ten tramvaj, ale hneď po ceste tu máme aj zastávku na výstup na Akropolu. To je úplne super, že to proste takto bliká, že kde sa nachádzate je žltá, alebo kam idete takto bliká. A tu máte zobrazené ďalšie zastávky a podľa toho viete aj, že či ste nastúpili dobre alebo zle, na ktorý smer ste nastúpili. Ďalej pokračujeme na tramvaj. A presne tu máte hore aj označené tabuľa tram pri východe z metra. Hej, ten pojedol divé huby. Ten poď ma hore vyniesť. Tam sme vyšli z metra. Tu je prvá zastávka. Toto metro pokračuje z dola smerom nahor. Na opačnú stranu mesta. Ale keď prejdete ešte kúsok touto uličkou, tak to je presne tá tramvaj.
kde sú všetci naobliekaní v tých plavkách. On sa to na tom skútri trošku to neodhadol a sa tam vyklobásil. Minuli sme jednu zastávku na tramvaji, ale neviem, ako to je možné, pretože pláž sa nachádza tam pred nami. Ale na to sme našli akože fakt, že pekné prostredie, pekné cesty. Tuto sú úplne, že všade palmy. Toto by sa mala volať pláž menom Glyfada. A očividne tu je veľké parkovisko k tomu. Pomocou umelej inteligencie ChatGPT som našiel túto pláž. Že sú tu takéto všade slnečníky slamené, ktoré sú zdarma, čo je úplne fajn, lebo našiel som aj pár ešte ďalších zdarma pláží, ale nikde tam nebol žiadny tieň, čo by bol veľký problém. Tak našli sme tu také miesto na okraji, hen tam sú všade tie slnečníky, ale úplne všetko je obsadené. Táto pláž vyzerá byť celkom fajn, z tohoto kraja sú tu všade také útesy kamene, ale tam je tiež piesok. Samozrejme, že táto pláž vyzerá byť lepšia ako tá Edem, kde sme boli včera. Tá voda je tých kokos dneska totálne ako ľad. Není sme nejako ani moc rozhorúčení, že sme akorát vyšli z vyklimovaného tramvaja. Momentálne ideme znova na izbu, henty dvaja už odpadli, utekali na hotel a my sme teraz vystúpili ešte po ceste na zastávke, na metro zastávke Akropola a ideme si kúpiť znova tie cestoviny, ktoré sme mali minulé, také výborné, a na internete som našiel, že tam majú aj nejaké s kuracím mesom, tak to chcem hneď vyskúšať, že čo to bude. V tomto metre sme zažili aj našeho prvého bezďaka. Chodil po metre, normálne tam vykrikal čosika po metre, nejaký predslov po grecky, tam niečo mlel, absolútne neviem čo. A proste žebral peniaze, no. Chodil proste s otvorenými rukami po metre, čosika tam vykrikal a ľudia mu dávali normálne peniaze, čo som celkom nechápal. Dáme si Milos. My sme tu. Milos sa nachádza tu. A tuto hneď sa vlastne nachádza aj Akropolis Muzeum. Je, ale drahý vstup je 25 €, neviem. 25 € na osobu. A senka neplatí aj ten lístok, ktorý je ten zdarma. No, tak asi nič. Aj lebo vlastne tu si môžete kúpiť na internete ten lístok, ktorý vám platí na všetky tieto pamiatky po celom meste. Ale očividne na múzea to asi neplatí, no. 25 € na osobu. No áno, na to, čo ideme my, na to archeologické, to máme tiež zadarmo. Hej, archeologické múzeum, ale to máš tiež v podstate urobené asi ako keby nejaké vykopávky, nie? Hej, tak jasne. Hej, ale toto máš proste úplne že brutálne, velikánsku budovu, však pozerajte sa na to. Toto je celé Akropova múzeum. Nika je taká brutálne spečená z tej pláže. Pozerajte. Neviem, či to vidno na tej kamere, ale je červená ako rak. Hello, do you have something with chicken? Yes, you can take a look at the menu. This is with chicken, this is with chicken too. And you can add chicken to everything else. To je do hento. To tu vyzerá dosť dobre, že? Kúpime hore tých pohárov samých. To by sa užívalo u nás, keby to niekto dal. To je úplne akože super, podľa mňa toto nápad. Neviem, či už som vám to spomínal, ale proste tieto Milos pasta vám veľmi odporúčam. Už sme teraz momentálne na nich druhýkrát. Robia to fakt výborné. Aj dobré carbonara majú. My si kupujeme iba ten jeden kelimok a pre dvoch nám to úplne akože stačí. Tie porcie sú fakt že veľké.
Ešte by som možno v krátkosti povedal ku Grékom, že sú to proste veľmi akože ochotní ľudia. Keď oni proste vidia, že niečo hľadáte, že sa trápite, tak normálne sami od seba prídu k vám a vám veľmi s radosťou pomôžu a vám ukážu. A celkovo nie aj Grékovia, normálne aj nejaký Černok prišiel ku nám a nám ukázal, že kam máme ísť. A keď sme odchádzali z tej pláže, tak normálne sme išli na stanicu, ktorá bola momentálne uzatvorená, lebo tam bola nejaká stavba, nejaká rekonštrukcia. Tak normálne aj ten typek v tej električke nám zastavil a sa nás pýtal, že či ideme nastupovať, lebo že tá stanica je zatvorená. Tak normálne nám otvoril dvere a nás pustil dovnútra úplne bez problémov. Čiže úplne super. Tam sme si klikli, že upratať izbu, tak poďme sa na to pozrieť. Čo tam je? Aj. Mali sme tu proste brutálny bordel. Takže posteľ je prestretá. Nové utieraky nám tu dali. Toto nám nehali tak, ako bolo, lebo vedľa vraveli, že mali rozhádzané veci, mali kufre, tak normálne, že mi ešte pobavili veci do kufrov, že im to rozstriedili, si celkom sranda. A kúpeľňa je uprataná. Ale hej, tuto boli samé tvoje vlasy po zemi a to je upratané úplne celé. A tuto bola niekde taká smietka, sa mi zdá, zo srandy. Ani tá tu nie je. A zo srandy sme nechali vínovú fľašku na balkóne. Tam na zemi bola vínová fľaška, už tam nie je. Idem vám spraviť rýchlu ochutnávku týchto cestovín. Že normálne sme to brali možno pol hodinu dozadu. A ono to je prekvapivo stále horúce. Nejaké korenie, či čo to je? Ale vonia to akože veľmi dobre. Chuť to fakt dobre. Je tam v tom nejaký syr. Chutí to vlastne mäsovo. Alebo však to je vlastne mäsové, hej, logicky. A je to slané, to je úplne akurát. Je to úplne akože super, také tie chute sú tam dosť také dobre vyvážené. Momentálne sa snažíme dostať na Akropolu. A pozerajte sa na tie rady. Máme listky. Máme dané listky online zarezervované a nemôžeme sa tam proste dostať. Je to úplne celé na hovno. Tak dá sa Akropola bohužiaľ nič, lebo sme sa tam čakali ako šuráci. Potom sme išli skúsiť s listkami a sme zistili, že listky platia iba na ten presný dátum, ktorý si tam určíte. Lebo ale iba pre tú Akropolu. Iba pre Akropolu. Ono to tam je rozdelené proste na 2 dátumy od do a proste tam potom zistíte, keď tam prídete, že táto časť platí na 5 dní, listky sú platné na 5 dní tuto, Akropola platí iba na 1 dní a toto tamto, no proste ako udebilo normálny systém úplne, že celé zle. Tak sme si museli cez internet zajednať ďalšie listky, na dneska už bolo všetko plné, takže sme si to museli zase zajednať iba na zajtra. Momentálne ideme v časti Polaka, takýmito nejakými úzkými uličkami. Vyzerá to dosť zaujímavo. A to niekde to asi vedie. Také veľmi zaujímavé uličky. Ale očividne to asi nikam tu nevedie. A to asi zase vidíme niekde dole. Takú sme takú záhradku spravenú. Objavili sme tu nejaké ďalšie úzke uličky, úplne do náhody. Čo je, ty kokos, kde sa fúj. Jaká hnusná mačka. Toto je veľmi pekné. Je tu fakt nejaké zaujímavé oblasti. Čo je toto hore? Je tá Akropola tam hore? To kde toto vedie? A niekto mi teraz skúste vysvetliť význam týchto žiletkových ostnatých drotov. Že kvôli čomu? Pritom tu absolútne nikde nič nie je. Hen tam hore vidno tú horu Lycabettus.
Senka sa musí strašne šmýkať, keď tu naprší. Jau. Odtiaľ sa vedú nádherný výhľad taktiež. Bijúce zvony pekne počujúc na celé mesto. Tu je pravdepodobne asi nejaký pravoslavný kostol, lebo nemá žiadnu vežičku, ako štandardne kostol máva. Ja úplne strašne milujem tieto random večerné prechádzky, že úplne idete do neznáma, vidíte niečo pekné, idete sa tam pozrieť a nič proste také extra celené, lebo niekedy je strašne veľký problém nájsť niečo pekné na mape, lebo väčšinou všetko, čo je na mape, tak všade sú húfy a kopy turistov. A najkrajšie miesta sú presne takéto, čo nájdete úplne proste, že random, čo nikde nie je, lebo má to potom také iné svoje čaro. Pozor! Hej, tam sa pozerajú nejakí ľudia, môžeme sa pozrieť tiež, čo tam je. Je tu nejaké oplotenie a tu vyzerajú byť tiež nejaké archeologické prieskumy, ale našli sme tu tiež nejakú ďalšiu zaujímavú uličku. Buď sa otočíme dookola. Neviem. Určite. Objavili sme tu nejaké zaujímavé trubičky. To by som rád vyskúšal. One white and one black. Thank you. Bye bye. Nejaké kokosové tyčinky. Je to suché, či ako to? Je to suché, taký čistý kokos. No, dobre. Daj, skúsim mňa tú bielu. Ako mňa je to dobre chuťovo. Čokoládu iba. Výborné. Dostali sme sa do nejakej tej starovekej agory, ale bohužiaľ už je 19:30, takže to nejakých 15 minút začínajú zatvárať a budú vyháňať ľudí z areálu. Takže bohužiaľ sme tu neprišli moc čas, ale chcem si pozrieť aspoň tú jednu budovu, takzvané presne tú agoru, tú najväčšiu budovu. Tuto po okolí sa všade nachádzajú takéto archeologické výskumy nejaké a prekopávky. Tento areál je celkom pekne udržiavaný. Nejaké sedenie tu je, ale bohužiaľ si myslím, že kebyže tu idem cez deň, tak by sa mi tu asi veľmi nechcelo byť, lebo cez deň tu musí byť veľmi strašný pekač. Stromov je tu síce pár, ale aj tak. Tuto sú nejaké pozostatky. Strašne veľa tu je múrov. Židovská synagóga v Atenách. To bola asi celá táto budova. A vlastne tam hore je tá Akropola. Je tam aj nejaké lešenie vystavané okolo nej, takže ju rekonštruujú. Ale toto mi príde také celkom dosť zradné, že tu nemajú proste zábradlie. Nejaká bezpečnosť, alebo prípadne pre nejakých starších ľudí, akože asi 0 vodou. Kocúr, úsmev. Ako v tých dávnych dobách dokázali vyrobiť takéto piliere. Takéto stopy, ako to dokázali vytesať. A hore sú samé vytesané postavičky po obvode celého dookola. Môžem vám niečo povedať v krátkosti ku starovekej agore, že bolo to vlastne nejaké centrum pre politické a obchodné, administratívne a spoločenské nejaké rôzne veci. Politika je silná vec, ale neviem, že či má len takéto typy budov pre politikov nejaký význam. Vraj sa tu nachádza nejaký chrám menom Hefajsta, čo bol nejaký boh kovačstva. To som aj nevedel, že taký boh proste existuje. Aj bohonašky. Také som aj zistil, že toto bolo nejaké miesto záujmu pre trh a obchod. Čiže sa tu pravdepodobne stretávali nejakí obchodníci, možno, že tu boli nejaké tržnice, ale myslím si, že toto bolo určite. Bola tu nejaká budova menom Stoa Atalova,
a že to bola nejaká krytá budova, kde bola tržnica. Tento park tu je proste brutálne veľký, on pokračuje niekde až tam dozadu. A keď vám ukážem odtiaľto, tak to je proste taktoka celé dookola, až po tie budovy, ako vidíte tam na konci. Môžem vám ešte teraz prečítať pár vecí, čo mi vyhodilo ChatGPT. Bod číslo 1, že súdny dvor Agora slúžila aj ako miesto pre súdnych pojednávaní, kde sa rozhodovalo o právnych sporoch a trestných činoch. Že vraj sa tu nachádzali nejaké vodné hodiny, ktoré merali čas počas súdnych pojednávaní. To by som rád videl, ako fungoval takýto nejaký vynález v tých dávnych dobách. Neviem si predstaviť nejaké... Neviem si predstaviť vodné hodiny v tejto dobe, ako by to fungovalo, a oni to dokázali proste niekoľko storočí dozadu pred nami, čo je akože úplne zaujímavé. Konali sa tu hudobné divadelné predstavenie, bola tu nejaká škola, skrytý poklad sa tu dokonca našiel, počas archeologických vykopávok boli objavené vzácne predmety, vrátane mincí, keramiky, osobných predmetov, ktoré poskytujú cenné informácie o živote starovekých Aténov. Našiel som tu nejakú takú tabuľu, ktorá znázorňuje, že kde aké budovy tu boli vlastne postavené. Sme boli vlastne tuto hore na kopci. Taďato sme tuším vstupovali do areálu. Áno, toto je tá pozdĺžná budova, ktorá sa nachádza tam vzadu. Akože ten komplex bol riadne veľký a očividne už musíme toto tu opustiť, lebo už tu piskajú. A už nás idú vonku vyháňať, takže... Ale tuto som sa chcel ešte pozrieť na jednu vec. Tu bol taký nejaký tunel po podzem. Tam sú nejaké normálne také chodbičky po podzem, neviem. To mali pravdepodobne všetko spravené asi na vodu, nejaké kanály. Našli sme tu nejakú veľmi zaujímavú cukráreň. Ako rozprávkové kráľovstvo doslova. Absolútne neviem, čo sme to kúpili. Polovicu veci som aj nerozumel, čo mi hovoril, alebo tam bol taký hluk vo vnútri, takže tak som iba hovoril proste yes a dostali sme toto, takže som mal celkom prekvapivo, že vlastne trdelník sa povie po anglicky chimney cake, akože v podstate komínový koláč, alebo niečo na taký štýl. A toto je vlastne wafla, čerstvo upečená so zmrzlinou vo vnútri. Takže musíme to začať čím skôr jesť, lebo to je horúce a tá zmrzlina sa už v tom normálne topí. Dorazili sme úplne na konečnú stanicu, neviem či sa volá Piraeus, či ako to. Stanica vyzerá akože veľmi pekne. My som to čiastočne prirovnal aj ku pražskej vlakovej stanici. Dorazili sme do brutálne veľkého prístavu. Pozerajte na tie lode. To je proste úžasné. Kúkajte na tie lána. Syntetické lána všetko. Ale toto drží celú loď, aby sa proste nehýbala. Tých lodí tu je asi nekonečno. My sme prišli tam z tej strany, pokračujeme postupne po tom pobreží. Tu sú brutálne velikánske lode. Tam tá loď sa hýbe, pozeraj. Ona si akurát štartuje. Hej, pôjde na ňu taká. Nie, henta je ešte celá prikotvená. Ale henta akurát štartuje. A tu je ďalšia, pozerajte. Pozerajte na tú obrovskú loď. Loď normálne, ako panelák. A ona sa proste otáča len tak, na šupu na mieste sa otáča. To je jaká halus. A hen tam vzadu akurát prichádza ďalšia velikánska loď. Došli tu dve lode a už sa tu normálne zbiehajú samé auta, taxíky, už sa to tu naplňuje, čo proste ľudia si volajú všetci na odvozy. Čo je tuto? Poďme sa pozrieť tuto. Aha. Čo je toto? Zapustená vodou, vieš? Prečo? No, to je taká... Napíšte dole do komentárov, že prečo tá loď niečo zo seba proste vypúšťa. Či to iba prečerpáva vodu z mora, niečo kvôli motorom na nejaké chladenie, alebo neviem čo to môže byť. Došli tu dve výletné lode nejaké, trajekty alebo čo to bolo. Totálny kolaps dopravy, proste všade trubia, zápchy, ľudia tu normálne panikaria, chaos, stres, panika. Úplná halus.
Ešte je jedno šťastie, že nejdeme autom. Nikomu neodporúčam ísť metre v noci. Úplne akože totálna plnka, preplnené všetko, hlava na hlave. Strašne veľa ľudí. Tuto sme akurát vyšli z metra a do tej uličky, tam neviem, či to tam vy vidíte, ale tam je náš hotel, tam pôjdeme. Ideme sa ešte pozrieť na túto peknú farebnú fontánu. Máme 2 minútky cesty od hotela. A teraz sme sa akurát čudovali, že sú tu ešte také trocha kaviarne ako keby po okolí. A nehali tu všetky proste aj stoličky aj všetko. Že očividne sa tu nejako asi moc nekradne. Ťažko povedať. Je tu veľa čudných ľudí, ale je tu zase aj veľa takých normálnych, čo vyzerajú OK. Takže nevedno. A fontána vyzerá dosť pekne. Momentálne ideme už na izbu. Pozreli sme si fontánu, tento tu parádne ští v tom rohu. Aha, cikada. Ako tu behali, chodívaj. Ty, jaký hnusný chrobák, pozerajte. Piesok ma to naháňa. Na Google je možné nájsť na tento hotel aj akože nemoc pekné recenzie. Neviem z akého dôvodu, ale tam je zlých recenzií ešte z doby, keď ten hotel nebol rekonštruovaný. Tento hotel je čerstvo zrekonštruovaný, ale my sme tu objavili, že je tu vlastne reštaurácia. Akože tam v reštaurácii je taký ten stroj na tie juicy, čo sú na raňajky. Ale funguje normálne bežne, aj cez deň to funguje, takže tu chodíme kradnúť juicy a keď máte chuť na kávu, tak si tu môžete spraviť úplne pohode kávičku. Pozri, kávu si toto ťukneš, môžete si tu normálne spraviť kávu. Tam je dole bar a všetko tam účtujú. Jaký si dáme? Dáme si multivitamín. Hej, a zase to zamenili. Oni majú proste vymenený multivitamín na grep. Nedaj. Takže toto bolo z dneskajšieho dňa všetko. Uvidíme sa zajtra. Na zajtra ešte nemáme absolútne žiadne plány. Iba musíme stihnúť tú Akropolu, lebo to už je predposledný deň. Takže ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dole zanechať odber a taktiež aj like. Ahojte. Čo to dáš